Ahojte a vítajte v tomto videu, kde sa ponoríme do fascinujúceho sveta počítačov. Dnes sa dozviete, ako fungujú tieto zázraky techniky, z akých častí sa skladajú, aký bol ich historický vývoj a aké rôzne typy počítačov existujú. Okrem toho si povieme aj pár zaujímavých faktov, o ktorých málo kto vie. Tak poďme na to. Krátka počítač je stroj, ktorý dokáže spracovávať informácie a vykonávať pokyny. Funguje na základe princípov binárneho kódu, kde sa všetky informácie kóduje pomocou dvoch symbolov, 0 a 1. Tieto symboly sú reprezentované rôznymi fyzikálnymi stavmi, napríklad elektrickým napätím alebo magnetickým polom. Počítač sa skladá z dvoch hlavných častí, hardvéru a softvéru. Hardware je fyzická časť počítača, ktorú môžete vidieť a dotknúť sa jej. Patria sem komponenty ako procesor, pamäť, pevný disk, grafická karta, monitor, klávesnica, napríklad aj myš. Software je nehmotná časť počítača, ktorá zahŕňa programy a operačný systém. Operačný systém slúži ako riadiaci systém pre hardware a umožňuje spúšťať tieto programy. Programy sú súbor inštrukcií, ktoré hovoria počítaču, čo má robiť. No hardware a software si povieme viac v inom videu. Prvé počítače boli obrovské a drahé stroje, ktoré dokázali vykonávať len jednoduché výpočty. Postupom času sa však stali menšími, lacnejšími a výkonnejšími. Za zlomový bod sa považuje rok 1946, kedy bol skonštruovaný prvý elektronický digitálny počítač s názvom ENIAC. Odtedy prešiel vývoj počítačov búrlivým tempom, a dnes už máme k dispozícii výkonné počítače v podobe notebookov, tabletov a smartfónov. Nie je možné pripísať vynález počítača len jednej osobe. Na jeho vývoji sa podielalo mnoho vedcov a inžinierov v priebehu 10 ročí. Medzi priekopníkov patria Charles Babbage, Ada Lovelace, John Etanesov, Presper Ecken. Existuje mnoho rôznych typov počítačov, ktoré sa líšia veľkosťou, výkonom a použitím. Medzi najbežnejšie patria osobné počítače, ktoré sú určené pre bežných používateľov a slúžia na rôzne úlohy, ako je práca s dokumentmi, prehľadanie internetu, hranie hier a sledovanie filmov. Notebooky, čo sú prenosné počítače, ktoré sú kompaktné a ľahké. Vďaka batérii na napájanie ich môžete používať aj na cestách. Tablety sú ešte kompaktnejšie ako notebooky a nemajú klávesnicu. Ovládajú sa dotykovou obrazovkou. Smartfóny sú z týchto najmenšie a najprenosnejšie počítače, ktoré sa zmestia aj do vrecka. Okrem bežných funkcií telefónu ponúkajú aj mnoho ďalších možností, ako je fotografovanie, prehľadanie internetu a hranie hier. Veľké počítače, inak hovorené aj mainframe, sú to najvýkonnejšie počítače, ktoré sa používajú pre náročné úlohy, ako je vedecký výskum, spracovanie veľkých dát a prevádzka kritických systémov. Nakoniec servery, to sú počítače určené na ukladanie a zdieľanie dát a programov pre viacerých používateľov. A na záver sa odpovieme zo pár faktov, o ktorých si pravdepodobne nevedel. Prvý počítačový program napísala Ada Lovelace v roku 1843. Počítačová myš bola vynajdená v roku 1964. Prvý notebook bol predstavený v roku 1981. Počet tranzistorov v procesore smartfónu je dnes väčší ako počet neurónov v ľudskom mozgu. Na vyhľadanie jedného slova na internete sa používa v priemere 150 serverov. Tak sme na konci videa. Určite, ak vás zaujímajú technológie, tak sa tejto kategórii plánujem venovať a rozhodne si rozoberieme podrobnejšie niektoré časti počítača, či už procesor, grafiku, rámky a podobne. Ďakujem, že ste sledovali toto video a rozhodne ocením, ak by ste sa rozhodli pre odber tohto kanála. Ja som Jakub a my sa uvidíme zase na budúce. Čau.